Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Najprv sa budeme venovať téme koronavírusu. Podľa poslednej aktualizácie stránky covid19.rs za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 9910 ľudí, z čoho 392 vzoriek bolo pozitívnych. Na umelej pľúcnej ventilácii je momentálne 184 pacientov a za posledný deň bohužiaľ 10 zomreli. Epidemiologická situácia v Novom Sade je dramatická, vyhlásil primátor mesta Nový Sad Miloš Vučevič. Momentálne je priamo v meste okolo 800 aktívnych prípadov korony. Len počas včerajšieho dňa bol prehliadnutý rekordný počet pacientov 400. Takmer 20% z nich majú ťažký klinický obraz. Ak sa nákaza bude šíriť týmto tempom, o týždeň už nebudeme mať v nemocniciach voľné miesta, povedal Vučevič. Nových COVID pacientov bude musieť prijímať aj vojenská nemocnica v Petrovaradíne. Primátor preto apeluje na všetkých občanov, aby vzali situáciu vážne, aby všetci nosili rúška a udržovali odstup. Krízový štáb obce Stará Pazova zasadal dnes a doniesol následujúce rozhodnutia, ktoré sa týkajú našej obce. Pracovný čas reštauračných, kaviarenských, obchodných objektov, herní a všetkých ďalších prevádzok sa ohraničuje od 6. hodiny ráno do 23. V priestore sa môže nachádzať jedna osoba na každé 4 metre štvorcové a musí nosiť ochranné rúško a rukavice. Vyžaduje sa aj fyzický odstup aspoň 2 metre. Zakazuje sa realizovať všetky podujatia, oslavy, športové zápasy a podobné zoskupovania, kde bude viac než 10 osôb. V kaderníctvách, salónoch krásy a kozmetiky, fitness centrách je povinné nosenie rúšok a rukavíc a pravidelne sa tu musí vetrať a dezinfikovať objekt. Prikazuje sa majiteľom bazénov a kúpalísk na území okresu Stará Pazova, aby ohraničili počet návštevníkov do maximálnych 300 denne. Vo všetkých zatvorených verejných priestoroch je povinné nosiť rúško a odstup aspoň 1,5 metra. Odporúča sa nosenie rúška aj na otvorenom verejnom priestore a tam, kde nie je možné zabezpečiť odstup aspoň 1,5 metra, rúško je povinné. Športové tréningy môžu fungovať, a to aj v interiéri, ale je tu ohraničenie jedna osoba na 4 metre štvorcové a dodržiavanie všetkých spomenutých opatrení. Príbuzní pacientov, ktorí sú nakazení koronavírusom a ktorí sa liečia v Sriemsko-Mitrovickej nemocnici, môžu každý deň od 13. do 14. hodiny zatelefonovať s cieľom získať aktuálne informácie o pacientovi. Telefónne číslo je 022 610 222 251. Návštevy v tejto nemocnici nie sú dovolené. Momentálne je na infektívnom oddelení okolo 100 pacientov infikovaných koronavírusom a z nich 8 má ťažký klinický obraz a sú napojení na umelú pľúcnu ventiláciu. Podľa posledných údajov Domu zdravia v Starej Pazove je aktuálne 27 pozitívnych COVID prípadov. Prejdeme od koronavírusu k iným témam. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes pokračoval v rozhovoroch o formovaní novej vlády a stretol sa s predsedom strany Srbský patriotský sáves SPAS Aleksandrom Šapićom, ktorý bol na čele volebnej listiny Aleksandar Šapić víťazstvo pre Srbsko. Šapić po skončení rozhovorov povedal, že očakáva s prezidentom ešte jedno stretnutie v priebehu najbližších 2 týždňov. Ďalej povedal, že ho prezident informoval o štátnych otázkach, ako čo sú Kosovo a Metochia, o situácii s koronavírusom a vraj na tému o vstupe strany SPAS do vlády ani nepadla reč. Podľa neho cieľom stretnutia bolo zistenie, či by sa obe strany zhodli v otázkach okolo strategických štátnych problémov. Ak zhoda na oboch stranách bude, potom sa stretnú aj kvôli tomu, aby hovorili o konkrétnych krokoch o formovaní vlády. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí má svojho nového predsedu. Je ním magister Milan Ján Pilip. Vláda Slovenskej republiky ho do funkcie schválila na 30. schôdzi v stredu 15. júla a od včera Pilip nastúpil do novej funkcie. Narodil sa v roku 1980 v Bardejove a je absolventom Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. V minulosti pracoval v komisiách v dotačnom programe Kultúra národnostných menšín, pôsobil vo
Výbore pre národnostné menšiny a etnické skupiny, v ktorom bol od mája 2019 podpredsedom. Pracoval aj pre Radu vlády Slovenskej republiky pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť. Od roku 2005 pracuje na Ministerstve obrany Slovenskej republiky. Funkciu predsedu Úradu pre zahraničných Slovákov prebral po Jánovi Varšovi a okrem anglického a poľského jazyka ovláda aj základy chorváčtiny a srbčiny. Zajtra si pripomíname 144 rokov od úmrtia Janka Šafárika. Narodil sa v roku 1814 v maďarskom Kiskereši, ale bol Slovák, evanjelik, bol slavista, knihovník, historik a lekár. Pôsobil v Prahe, Novom Sade, Belehrade, kde na Belehradskom líceu prednášal históriu a slovenskú literatúru. Bol členom Rady pre verejné vzdelávanie, Spolku srbskej slovesnosti, vedúcim Národnej knižnice aj správca Národného múzea. Bol aj jedným zo štyroch zakladateľov Združenia belehradských Čechov Česká beseda. Každý rok sa 28. februára na Deň Národnej knižnice Srbska udeľuje aj cena Janka Šafárika. Zomrel 18. júla v roku 1876 v Belehrade. Zajtra o 13. hodine sa bude konať pohreb staropazovského novinára Zorana Miliča, ktorý naposledy vydýchol po krátkej chorobe v pondelok 13. júla. Zomrel vo veku 61 rokov. Bol zakladateľom a hlavným redaktorom časopisu Pazovačko ogledalo, ktorý vychádzal od roku 2006. Posledné číslo vyšlo 1. júla a bolo to 169. vydanie. Zoran Milič bol usilovný novinár, nechýbal na žiadnom podujatí, úspešne písal komentáre, recenzie aj cestopisy. Zaujímal sa o hudbu, literatúru, film aj fotografiu. Posledná rozlúčka bude na staropazovskom cintoríne zajtra o 13. hodine. V sobotu polooblačno, viac oblakov než slnka a po obede dážď, teploty od 13 do 22 stupňov, slabý vietor bude mať premenlivý smer. Nedeľa podobná, oblačná s dažďom, meteorológovia však nevylučujú popoludní aspoň trochu jasnejšiu oblohu. Teploty od 16 do 21 stupňov a slabý vietor prevažne zo západu. A ešte spomenieme, ktoré mená oslavujú v týchto dňoch svoj sviatok. Dnes má meniny Svorát, zajtra Kamila a Kalina a v nedeľu Dušana. Pekne oslavujte a vám všetkým príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.